Vážený prítomný kultúrne publikum, mladšie, stretné generácie i staršie, dovolme si aj ja vás pozdraviť, ďakujem za pozvanie a privítanie a takisto teda ďakujem pani viceprimátorke, že prišla, pani dámam, riaditeľkám, že prišli a najmä teda aj deti, mládeži a žiakom a pedagógom základnej umeleckej školy v Orvolene na Nádvornej ulici. Mohli by ste sa aj premenovať na Nádhernú ulicu, pretože na škole vznikajú detská tvorba, je aj nádherná, aj úžasná, aj pekná, aj dobrá, aj múdra. A to je jedna z tých hodnot, ktorá patrí hodnotám ľudskej kultúry, ľudského života. Tak, ako to prezentuje činnosť vašej školy a tvorba vašich žiakov, bývalých, súčasných a verím, že aj budúcich. Počuli sme už dátum 1919 a 95 rokov. Tak to je teda už riadny kmeťovský vek. Pán profesor inžinier architekt Jozef Chrobák je tu s nami. On má ešte menej toho, ale táto škola 90-ročná dovoletníky, to pripomínam, chodí na všetky výstavy veľkých výtvarníkov, malých, detských, poznáme sa, aj my dobre sme robili spolu. Ale je to pekný paradox, že 95 rokov a pritom táto škola je mladá s deťmi, aj pedagógmi, aj tými ľuďmi, ktorí to robia, aj umením. Detské umenie je stále mladé. Prečo? Lebo je súčasné. Lebo je súčasné umenie súčasných mladých detí. A ako to je s umením a výchovou? No je to veľký problém, je to veľká história, ktorú by sme si mali nielen vlášiť aj pamätať, ale aj zveľaďovať. Ako kunsthistorik si pamätám, alebo viem, mal by som vedieť, že není to nová vec, ako naozaj je to vec 2000 ročná, 3. a 4. storočí. Aténsky filozof, grécky filozof Platón hovoril, výchova umením je tá najpodstatnejšia časť výchovy, nie je to úžasné, výchova, umenie ako výchova, aj tak sa to dá povedať. Prešlo to celou históriou, náš, môžem povedať, náš, európsky, česko-moravsko-slovenský, dánamo-slovenský, a to teda bol nejaký múdry pán, aj pedagóg, hovorili to isté o výchove, umení. A v 20. storočí sme mali jedného muža, Angličana, ktorý sa volal Herbert Reed, ktorý napísal aj u nás preloženú v češtine veľkú knižku Výchova umením. Tento pán bol menovaný anglickou kráľovnou silou, sir Herbert Reed, ktorý takisto písal, to je najpodstatnejšia vec na tomto svete, výchova umením a umenie ako výchovu. Istotne to platí, keď som tu sedel dneska, sir Herbert Reed ma napadlo, že my by sme mohli zaviesť taký titul sir of children, dôlensko-slavinského síru, to by bol veľký genius a ste stredoslováci, patríte sem, a ten sír má kvalitu, aj to je tvorba a práca, ale tvorba a práca je aj detské umenie. Pedagógovia školy, najlepšie zapoznám s akademickým maliarom a grafikom Jurajom Šufiarským, robili sme kopu už výstav spolu, aj katalóg parádny, ktorý o chvíľu ide. A prizval tejto výstavy, nie som prvýkrát na pôde vašej školy, nakonec ani tu odvolené, poslednú výstavu som tu robil v máji, výstavu rodinnú, Juraj Šufiarský a jeho dcery, Tereska a Eviška. Erička, a naozaj si vážim aj tieto tradície, aj túto možnosť a ponuku priestoru pre detskú tvorbu, ktorú by sme naozaj mali podržať. Keď som prišiel do tejto výstavy, už v podstate vyinštalované, ako ste to robili, tak som si uvedomil, výstavný priestor je taký, aký je daný. Samozrejme, že sa sem nezmestí tvorba tých 200 vašich žiakov, množstvo tých kresiev, obrázkov, plastik, modelovaných diel, koláži, fotografií, všetkého toho, čo je. Je to výber, určitý výber okolo 20 detí, ktorí sú tu zastúpení. A rozhodne je zaujímavé to, že je tu aj rozpet
podstatě jsou věkové od 4-5 dětí po většině už dospělé, mladé děvčata, a jsou 17-18 roční. A takisto je tu pěkné rozpětí, které nakonec je přirozeně dané aj tomu dětskému vidění, poznání aj té tvorbe, tvorba figurálna, tvorba krajinářská, zátišia, tu pěkně je to na tomto jednom paneli zátišia, ale jsou tu aj nové techniky a modernější koláže, počítačové grafiky, nakonec aj tie masky úžasné, pri ktorých som videl, že tuto malé detičky si to pozerali, aj to je úžasné, čo nakonec spája aj fenomén múzea lesnického drevárskeho, sú to kvetinky, listy a tráva, sušená masky, a keď sa pozriete na tie fotografie, čím sa to spája s ľuďmi, očami detí, ktorí sú za tými maskami, a to je to krásne spojenie umelecké dielo a človek, ktorý ho tvorí a pre ktorého je to aj určené. Toto všetko tu vidíme tu aj tohto hrdinu, úvodovka, by som povedal, je to diktátor, a tento malý krátky animovaný film je o páde tohto diktátora. My dospelí by sme si mali uvedomiť, a isté to aj vieme, a deti by sme to mali naučiť, že bolo by lepšie, keby nebolo diktátorov, potom by nebolo ani pádov týchto diktátorov, že tento svet by mal byť oveľa rozumnejší, múdrejší a pre všetkých oveľa ľudskejší. Dobre vieme, že sa robí množstvo vecí neľudských na tomto svete a žiaľ Bohu odnáša si to aj generácia tých najmladších a bezbranných, generácia detí, malých, väčších, mládeže. Takže aj na toto slúžia tie mierumilovné, humanistické, kultúrne a umelecké zbrane umenia, i keď umenie nie je zbraňou. Umenie pozitívnou hodnotou, krásnou a múdrou. A to vidíme aj na tejto výstave. Je to výstava detí, žiakov a tvorby, a je to zároveň výstava aj pedagógov, ktorí sú za týmto postavení. My všetci sme prešli, podľa ktorých môžem zabudli na školské roky a to nás učili, ale predsa sme prešli tým procesom učenia. Naučili nás čítať, naučili nás počítať, ale detskí psychológovia, aj neurológovia hovoria, že a aké sú teda hodnoty tej emočnej gramotnosti, tej citlivosti, toho umeleckého cítenia a kreativity. To sa akosi moc neučíme. Lekári, teda títo medici, definovali rozum logický, ten sa týka najmä matematického myslenia a počítania. Je definovaný aj rozum jazykový, ten je dneska veľce dôležitý, lebo jazyky sú potrebné, keď dneska je to už zásobne pomaly angličtina, ale chvála Bohu, to aj iné jazyky. Je dokonca, čo už je nám bližšie, umenil jazyk hudobný. A v hudobnom jazyku existuje dokonca taký syndrom, na to muzikanti, muzikologovia vedia motať to syndrom, motať to efekt, sa to moje hovorí, ktorý začína tým, že maličké deti, 8-mesačné deti sa začínajú vychovávať v hudbe a spevu, aby to dostali do seba. Ja ako kundistorik aj s mnohými výtvarníkmi si poviem, prečo nemáme my nejaký syndrom alebo efekt Picassovský, alebo Benkov, Markera Benkov efekt, aj ten by sa nám hodil, pretože naozaj vizuálna, oči, videnie, poznanie videním, cit videním je nesmierne dôležitý. Zrakové informácie sú viac ako 90% toho, čo poznáme od malička, absolútne od malička. Ale by sme si to trošku držali a vyzvihnúť. Vy ako pedagógovia výtvarné výchovy sa dobre viete. Vedia to aj dospelé výtvarníci, vedia to aj dospelí výtvarníci a mali by to vedieť aj deti. Tá vizualizácia sveta, videnie sveta vlastnými očami a tou dušou, ktorá je za tými očami. Vidieť nás nenaučia, deti, to teraz hovorím vám, lebo nám dospelíme to už marno hovorí. Videniu nás nenaučí televízia, najmä tá
pochybená alebo hrozná. Ani tie tablety, mobily, tabletky, mobily, debily a čo ja viem, čo to nás nenaučí, že vidieť na ľudia ľudské oči, ktoré sa budú pozerať na ľudský svet. A ten ľudský svet je obsiahnutý v detských kresbách. Veľa robím detské výtvarné umenie, robím to už vyše 30 rokov ako kunsthistorik. A ráno som prišiel na to, že to z najkrajších prejavov ľudského života, videnia, myslenia, poznania, nakoniec aj rastu a vývoja. A je to ten zázrak detstva, ten fenomén veľkého detstva, čistého detstva, večného detstva, ktorý definoval jeden z najmudrejších ľudí 20. storočia, švajčiarsky psycholog, psychiatr, filozof Karol Gustav Jung, ktorý je takým klasikom tohto múdreho učenia, ktorý sa vrátil pokorne až k tomu Platónovi a povedal, áno, výchova umenie je jedna z najdôležitejších výchovných činností človeka a ľudí. A toto robí základná umelecká škola. V tom roku 1919 to bola hudobná, potom to boli ľudové školy, umenia, zúšky a je to to, čo vypisuje teraz. A je to dobre, že to vypisuje samozrejme tu u vás v odvolenie aj na pôde Múzea Lesnického a Drevárskeho. A neviem, či ste to vymysleli, alebo vy ste si to uvedomujete, pani riaditeľka, jedna aj druhá. Pozrite si, tu je Lesnická Drevárske múzeum. Les, stromy a drevo, nie? Nie je to krásne urobené a pozrite, odídeme, preletia tam a ostanú tam a budú si tam spievať a budú existovať a žiť v symbióze prírody, ľudského diela, ľudskej tvorby a ľudského života. A o to ide, aby sme naozaj žili ľudské životy, aby to bolo spolužitie, aby sme neboli proti sebe, aby sme boli citliví a múdri, aby sme vedeli vidieť a aby sme si vedeli predobiť, aby vyhodnotiť to, čo je správne a čo je dobré, lebo bipolarity tma a svetla, dňa a noci, zrodu a zániku sú dané večnosťou. To isté platia vo vesmíre, aj na Marse, aj na tej planete, kde teraz pristáva tá európska družica. Naozaj toto existuje vo večnosti. Mali by sme si to uvedomiť, ale malo by platiť tá bipolarita dobrého, múdreho, pekného, krásneho, pravdivého a skutočného. Tu by sme mali vyzdvihovať a ja verím, že iste, že aj iné ľudské činnosti to podporujú, ale rozhodne to v tej najkrajšej forme viditeľnej podporuje viditeľné výtvarné umenie. A čím začína výtvarné umenie? Umením detí. Preto sa treba im pokloniť a poďakovať a rovnako tak aj ich pedagógom, aby som nezabudol na starých rodičov a rodičov, ktorí takisto sú pri tom prítomní. Musím pripomenúť však aj to, že zažil som aj ja a bol som šokovaný. Ale nebolo to ani ďalej, v Banskej Štiavnici, kde sme v jednej rodine pripravovali takú malú výstavu, sme hovorili s deckami, a čo program, matky, kto zaspíva, kto zarecituje, detičky, takéto malé, hovorí, nebojú umenie, nie. Tak sa priznám, že skoro som bol, prečo? No, absolútne. Ja toto, myslel som si na rodičov, to hovorím na dospelí, že nie, umenie, áno, by som povedal. Táto výstava to potvrdzuje, verím, že my sme tí, čo povieme, umenie, áno. A naozaj v tom umení treba vidieť tú pravdu a tú krásu, alebo ako sa hovorí spojenými slovami, tú pravdu krásneho a tú krásu pravdivosti. To by malo byť umenie detí, dospelých, to by malo byť umenie život a zmysel tohto nášho krásneho, úžasného, ale aj dosť riskantného sveta a života, tak ako to vidíme. Aj v minulosti, aj dneska a obávam sa, že to ešte bude pokračovať trošku ďalej. Ale pokračovať bude detské umenie, dospelé umenie, dobré a múdre a ja verím, že aj tá emocionalita, tá múdrosť, krása, pravdivosť umenie je svojím spôsobom tak, ako my ľudia, večná,
prežije a bude trvať na našej zemi a možno aj v tom, myslím,